milí diváci, sme ešte tu stále v Zlatých pásoch. Po mojej pravici je usporiadateľka dnešného veľkého podujatia, pani Naďová. Zhodou okolností je to manželka chlapca Martina, ktorý vlastne dneska krstí CDčko. Ste hrdá na svojho priateľa, manžela, že sa dostala sem, že vlastne ste tu dneska a krstíte spoločne s ním toto CDčko? Áno, samozrejme, podporujem ho tak, ako viem. Čo si myslíte o jeho hudbe, o jeho tvorbe? Zatiaľ som takú hudbu nepočula, ako oni spievajú, všetko skladajú. Spieva vám aj doma? Samozrejme, každý deň. Čo to obnáša takúto veľkú akciu vlastne usporiadať? Akože... Mali ste nejaké reklamy na Facebooku? Samozrejme, mali sme plagáty, reklamy, všetko možné. Vidíme, že účasť je veľmi dobrá, máte tu strašne dobrú zábavu, veľa dobrých skupín, naozaj nie je sa na čo sťažovať. Môžete byť len rada. My vám držíme palce aj vášmu manželovi budúcemu. Dúfam, že nás pozvete aj na vašu svadbu. A prajeme vám veľa lásky, veľa šťastia a všetko dobré. Ďakujem. Veroma Kozumatá, Eva Sobotná.